Jedným zo zariadení, ktoré muselo byť kvôli pandémii koronavírusu uzatvorené, je aj domov sociálnych služieb Úsvit. Klienti zostali zo dňa na deň doma a starostlivosť o nich museli na svoje plecia naplno prevziať rodiny. V dennom stacionári si však uvedomujú, aké je pre ľudí s mentálnym postihnutím ťažké prijať akékoľvek nové pravidlá. Na zmeny reagujú veľmi citlivo a tak sa aspoň na diaľku snažia uľahčiť im život v izolácii a pravidelne s nimi online komunikujú a vymýšľajú rôzne aktivity. Snažíme sa im vyplniť čas, ktorý doma trávia a je to určite aj taká pomoc pre rodičov. Poskytujeme našim klientom sociálne poradenstvo, psychologickú podporu a cez internet aj online aktivity a takisto telefonujeme. S každým sme v kontakte a poskytujeme také najčerstvejšie informácie aj ohľadom toho, kedy otvoríme naše zariadenie. Ahoj Miška, tu Vipka z DZSK. Ako sa máš? Dobre, a ty? Celkom to ide. My sme si minule hovorili, že čo sme chceli nakresliť, stihla si niečo? Niektorí klienti to zvládajú veľmi pekne, že rodičia, aj my sa im snažíme vysvetliť, že je veľmi nutné, aby vlastne sa chránili, moc nevychádzali z domu, lebo sú tiež takou ohrozenou skupinou obyvateľstva. A niektorí, ktorí to zvládajú ťažšie, tak snažíme sa im často aj telefonovať, aby vlastne nevypadli z toho sociálneho kontextu a vlastne ich zapájať aj určitými hrami a podobne. Nad otvorením DZSK visí ešte stále otáznik. Na návrat klientov sú však pripravení a veria, že vzhľadom na uvoľňovanie opatrení ich budú môcť čoskoro privítať. Robí sa všetky rôzne dezinfekčné úkony, čiže komplet celá budova sa vlastne vydezinfikovala. Sme postupne vlastne zhánali a pokupovali rôzne tie veci, ktoré budú potreba, keď sa znova zariadenie otvorí, čiže bezdotykové dávkovače, germicídne žiariče a všetky tie veci, ktoré vlastne potom dopomôžu tomu, aby to prostredie bolo také bezpečné pre tých našich klientov. Sme veľmi sklamaní, že v tej štvrtej fáze uvoľňovania opatrení neboli ani domovy sociálnych služieb s denným pobytom zahrnuté, takže do dnešného dňa nám nie je známe, v akej blízkej budúcnosti by sa mohli takéto zariadenia otvoriť. Ja som posielala dotaz na Ministerstvo práce aj na Asociáciu poskytovateľov sociálnych služieb, ale ku dnešnému dňu nemám žiadnu odpoveď. Každý deň, keď je toto zariadenie zatvorené, tak je to zlé pre nás, pre klientov. Už to budú vlastne 2,5 mesiaca, kedy je zariadenie zatvorené a čo sa týka aj financií, tak v podstate nám vypadol zdroj financovania na prevádzkové náklady od príjmov klientov, od úhrad od klientov, takže aj každým dňom, kedy je zariadenie zatvorené, tak aj tá finančná situácia zariadenia sa samozrejme zhoršuje. Aby zariadenie tento výpadok ustálo, prihlásili sa do výzvy univerzálneho online systému darcovstva na Slovensku nadácie Ľudia ľuďom, kde sa zberajú finančné prostriedky na zachovanie prevádzky domova sociálnych služieb Úsvit v Myjave. Ak vám bude chcieť niekto takýmto spôsobom pomôcť, ako môže tak urobiť? Môže sa dať na internetovú stránku Ľudia ľuďom, kde si nájde našu výzvu a tam môže prispieť buď jednorázovo alebo opakovane. Alebo pokiaľ by chceli aj prispieť na základe napríklad darovacej zmluvy, určite sa vždy nájdu nejaké formy, ako by sme oficiálne mohli si tieto finančné prostriedky získať. Ale čo sa týka konkrétne tí Ľudia ľuďom, tak vlastne tam sa dá priamo vložiť na stránke vlastne zakliknutím akože internet banking určitá suma. Tam prispievajú od 5, myslím, že k dnešnému dňu bola najvyššia úhrada 100 eur. Klienti sa veľmi tešia, už vždycky, keď im vlastne telefonujeme, sa pýtajú, že kedy bude otvorené zariadenie a my takisto vlastne už sme pripravení, aby sme mohli im znova poskytovať sociálnu službu v plnej miere a veľmi sa na nich tiež tešíme.